tak nám sa všetkým zdá, že platíme veľké dane. Ale tu je šanca nedať všetko štátu. Dať im dane a dovolili nám z tých daní dať niekomu peniaze, kto s nimi ešte ináč vie zaobchádzať. A zaobchádza s nimi tak, že z toho máme vyšetri potom užitok. Takých je dosť veľa. Je dobre pozrieť sa, komu to človek dáva, ale určite to netreba nechať štátu. Ak nám to dovolili podporiť niekoho, tak ja som nadšenec mimovládnych organizácií. Ja viem, že mnohé z nich robia prácu, ktorú štát by nikdy neurobil. A preto im rád dám svoje detekcie.